Tak ahojte. My vás s Jožím zdravíme. Tentokrát u videa, kde začínáme s opravou našej Elišky. Už sa nám to ukázalo velice, velice moc prasknuté. Takže ja berem LKTčku. Jožko tu má ešte tak, ale 10 kubičkov možno ani nie. Vršakov a takých tenších stromov, čo sme stiahli. Tak ten zmanipuluje to a potom príde s autom za mnou. Zohnal som číslo na majiteľa, no, na majiteľa. To má na starosti vlek. A celkom ochotný človek požiča nám elektriku. Takže prevezím lanovku LKTčku tam. Bože, vlaky som pomýlený. A tu už sme celkom dlho hore. Máme už 11 hodín. Vyšli sme dneska. Mohlo byť koľko? 9 hodín, keď sme išli z domu. Lebo však ráno fučalo, volal som aj lesníkovi, jak to tu vyzerá. Hovoril, že katastrofa. Tak sme hneď nešli. Tak. Ja už som na to zabudol aj chodiť. Spehnem dole a som na mieste činu.
veci, čo mi poskytuje elektriku, za tedy príjemný človek do telefónu so všetkým mi vyhovel. Tak dúfam, že to bude bez problémov aj čo sa týka opravy. Pozajtra sem beriem uja, do vozíka berieme autogen, aj COčku. A budeme vyvárať, no. Piatok celý deň. Toto video vidím tak na 2 dní točenia. Dobrej ceste, ľudia moji, aj nemoji. Tu mám elektriku, na piatok mám aj 380 vybavené. Tu sa môžem odparkovať tak, aby som nezavádzal, keď sa brána otvorí. Majstrom prídu nahadzovať nový motor, taký menší, 75 kW mi vedúci hovoril. Ale idú tie rýchlosti. Vám musím povedať novinku. Budeme robiť generálku na prevodovke, ale nie ja. Na to si netrúfam s Jožkom ešte. Ale príde majster, určite ho viacerí poznáte. A volá sa, že Cyril Voskár. Jaj, dievčina. Asi by si pýtala Menšiu. Menšiu G.O. a ešte s tebou môžem cúvnuť. Ešte ťa môžem dať trošku inak. No dobre. Tu mi nebude nič zavadzať. Bránu otvoríme. Nahodíme zámek na reťazky. Maličky to ide. Toto tu budem musieť určite takto zabrusiť a naraziť naspäť. To je vyskočené a to nechce už ísť naspäť. Ale to nevadí, to sa zbrusí, keď tak aj autogen sa donesie a nahreje sa to a sa to tam dá. Idem pokračovať. Chcete vidieť, jak brusím? Tak sa pozerajte.
Ale musí stačiť, nech mi nenafrká do čočky. Idem sa ja bojovať, trápiť sám. Už prišiel za mnou aj Jožko. Už bojujeme s tým dvaja. Už nám moc nechýba. Ešte tento kúsok, keby odtrhneme, tak už ho potom na tom pančení tam možno. Áno, tam bude ešte. Pichneme voláčo pod ten klin, aby sme to naďalej, one. Ešte ho musím tutok dorezať. Ešte ani to drží. Akože kuliare si dám a touto veľkoho tam musím. Tutok dám tam rohu, to ešte drží. Keď máš klin druhý, tak toho dáš druhý, aby sme tuto boli na väčšom onom. Jaj, do neho. Skúsaj si piknúť do neho, ony. Pajser sem, či nepôjde. Ojdeš, pajser. Ale skús ho dať asi tuto z vrchu. Tak. Chod na bok, Danko. Idem. Ty nedal. A je náš. Debilko. Počkaj. Poď. Tak to som. A je náš. Šuchtáci. Len čakal, že pevnejší materiál. Dobre, rozpraskaný. Dobre, môžeme vybrusiť a stíhame aj obed dneska. Skúsim toto vrátiť zpátky, či to chceš takto vybrusiť? Môžeme, ja som to už brusil, volačo. Ale toto ešte určite bude treba trošku zbrusiť, takže nahodím brusný. Odbrusené máme, vybrusené tiež. Balíme to na dnes, stíhame ešte obed. Takže, vidíme sa piatok. Ahojte. Tak ahojte. Máme pokračovanie. Tak ja vás zdravím, budňujem. A ideme na to. Musíme natočiť majstra v akcii. No ale chod to piče. Takto nejak sme to vymysleli. Dnes nás bude čakať veľa, veľa zvárania. Jožka, ty lačo robíš? Ako keby. Jožko mení zaisťovací kolik z týchto dverí na hinty, lebo sa nám zlomil. Tak, vymieňa. Keďže hinty dvere nepoužívame, len tieto.
ešte. Som nepodpalil šopu ešte do piči. Nech si nepodpalím onu hlavne. Jo, katečku. Vyzeral jak hovado. Daj to kurvu blíko. Také malé praskliny, čo sme našli na rame a môžeme ísť domov. Ti so svojou láskou,
Tičmanok pri veľkej lavičke. Takisto aj vyskúšal. Platňu drží. Práve platňa drží, veď to robil nejaký majster. Tak môžeme už len od pondelku skúšať. Takže ďakujem vám za zhlédnutie ďalšieho videa. Za komentáre, za lajky. Peniaze posielajte, nie lajky. A vidíme sa na budúce. Aj ten fajzer, to je z toho. A jo, radšej.